Vojenská stratégia je tretím zo strategických dokumentov, ktoré potrebujeme schváliť pre našu obrannú bezpečnosť. Na rozdiel od prvých dvoch, vojenská stratégia je skutočne o vojenských aspektoch našej obrany. V podstate hovorí o tom, aké ozbrojené sily, s akou štruktúrou, s akými spôsobilosťami a na aké úlohy potrebujeme. Andrej Danko a táto vláda zahrali národnú bezpečnosť a obranu do autu. Po voľbách ich vrátime späť do hry a schválime základné strategické dokumenty.